pobaliť kufre celej rodine, odletieť na ostrov a nevedieť, čo nás tam čaká, tak takéto rozhodnutie si vyžaduje obrovské množstvo odvahy. Vítam vás pri sledovaní alebo počúvaní podcastu 24. Moje meno je Michal Grežďo a som redaktor televízie JOJ. Rozprávať sa budem s Nikoletou Čechovičovou, ktorá doslova zmenila život zo dňa na deň o 180 stupňov nie len sebe, ale aj svojej rodine. Tak vítam ťa u nás v štúdiu. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie. Áno, je to, je to veľké rozhodnutie, urobiť takýto krok. Určite nebolo ani jednoduché. Niki, mňa by veľmi zaujímalo, čo ťa k tomu viedlo, prečo si sa tak rozhodla a možno ako reagovala tvoja rodina, ako to bolo vlastne celé s tou myšlienkou. Ty si prišla za manželom, že vieš čo, ahoj, pobal deti, pobal seba, zajtra odchádzame na Tenerife, alebo si to predstavujem príliš dramaticky? tak samozrejme, že tam musí byť nejaký proces ešte predtým, úplne samotným a rozhodnutím a tým pobalením a odletením na ostrov. Bol to taký, ako ja to vnímam, taký proces, že bol tam nejaké obdobie toho, že sme vlastne premýšľali, čo ďalej s našim životom, ako sa nám funguje na Slovensku, ako to celé ide aj s podnikaním, aj s našou prácou a ako vnímam aj do budúcna možno taký život aj pre svoje deti tým, že už sa rozhodujem aj za ne a je to zodpovednosť tie detičky a záleží mi na tom, aby v živote napredovali, aby mali kvalitné prostredie, kde budú vyrastať a kde sa budú učiť. No a to bol presne taký prelom v roku 2020, čo asi všetci vieme, že sa nás dotýkalo viac, či už z rôznych strán, proste rôzne prekážky, by som povedala, a zmeny, nielen teda v osobných životoch, ale aj v podnikaní, aj celkovo či už zdražovanie, inflácia. A tam vtedy začala taká myšlienka, že poďme cestovať, to bolo také prvotné, uh -huh. že začali sme ako rodina viacej opúšťať Slovensko a náštevovať iné európske krajiny. No a tam sme vlastne prišli na ostrov na mesiac prvýkrát. Bolo to v máji minulého, no už dva roky dozadu, to tak rýchlo ide, že človek si myslí, uh -huh. že minulý rok, ale už to nebolo minulý rok. A prišli sme tam na mesiac a chcela som si celkovo tak otestovať, že žiť dlhšie mimo ako svojho domu, mimo Slovenskej republiky. A poviem tak, že po tom mesiaci som normálne ako bola smutná, že odchádzame. Takže sa ti tam zapáčilo? Veľmi, veľmi. Bola som veľmi milo prekvapená, že je to ostrov, ale bol veľmi dobre vybudovaný čo sa týka aj proste infraštruktúry, aj čo sa týka ciest, aj potravín, aj vzťahy, ako ľudia ako komunikujú, aký je tam prístup v takých naozaj že maličkostiach. Ako napríklad, ja neviem, dám taký obrazný príklad, že idú ľudia cez prechod, tak tam automaticky tie auta zastania, zastavia. Že ani človek nemusí nejak pozerať, hej, že či ide to, že tam automaticky napríklad prechod, prechodcov automaticky zastaví. Čiže auto. to bolo také spontánne rozhodnutie, keď to tak nazveme. A čo sa týka detičiek, tie majú koľko rokov a zvykli si na to? Uh, deti majú, uh, Elinka má 6 rokov, Noelko má 5. To bolo také zaujímavé, že tam je trošku iný systém vzdelávací. V Španielsku, že tam neexistuje žiadny že odklad alebo takéto nejaké vymoženosti, ako máme na Slovensku, tam proste podľa ročníku ide dieťa, je umiestnené do zariadenia uh -huh. školského, to znamená, že dcera išla hneď do prvého ročníku. Tak to bolo také, že... A nemala si nejaké obavy, keď ste, keď ste sa tam už začínali teda stiahovať, tak uh, žiadny stres, žiadne obavy, že všetko tu nechávaš vlastne za sebou na tom Slovensku? Ako si to preciťovala? Uh, tak ja si myslím, že tým, že to je naozaj že obrovské rozhodnutie, že človek ako tým rozhodnutím aj dosť veľa uh, stráti alebo príde alebo teda musí ukončiť a uzavrieť a tiež ako samozrejme aj predať, kto chce teda aj predávať nehnuteľnosť, ktorú má na Slovensku. A my sme to tak urobili, že naozaj to bolo také rozhodnutie, že uh, riešili sme naozaj ukončenie, uh, predaje a celkové vlastne presťahovanie sa. A celý, ten tento, celý tento proces toho, toho predávania, sťahovania, rozmýšľania, tak ako to dlho celé vlastne trvalo? Od tej prvotnej myšlienky, že mm -hmm. idete tam, až po, až po ten moment, keď ste naozaj s tými kuframi, s, to, s všetkými svojimi vecami Áno. vystupovali z lietadla na ostrove. Dá sa povedať, že my sme to stihli naozaj veľmi, podľa mňa, efektívne rýchlo. Pretože tento celý proces, aj to rozhodnutie, aj potom celkovo to stiahovanie, predaj a podobne, tak taký rok približne. Aj s vybavením zase nových všetkých úradných záležitostí na ostrove. A čo sa týka už potom toho samotného žitia na ostrove, ten ostrovský život, aké to je? Je to úžasné. <laughs> je to naozaj úžasné. Ja to teraz vnímam aj tak trošku bližšie, že už tam žijeme. Už sme tam niekoľko mesiacov, už vlastne vyše, no teraz to bude za chvíľku už rok. A ja viem, že to je ako keby, dá sa povedať, že ešte krátka doba. Áno, je, nebudem sa teraz hovoriť, že jak už dlhé roky tam som, ale musím povedať, že po tých 7 mesiacoch, čo som prišla teraz sem, tak vidím tu ešte väčšiu zmenu toho života tam a života tu. Že ešte viac si vlastne ako keby zvedomujem, že kde vlastne žijem. Že aké to tam je a je to iné. Je to, je to také slobodnejšie, príjemnejšie, veľmi som šťastná za to rozhodnutie. Napríklad môžem spomenúť, ty si aktívna aj na sociálnych sieťach teda a ja som videl príspevok, keď si dávala, aký máš výhľad zo svojej kancelárie, no tak ja si myslím, že výhľad na oceán, na to by sa veľmi rýchlo dal zvyknúť. Áno. Tak ako to, a čomu sa vlastne venuješ v tejto kancelárii? Mm -hmm. Tak ja som začala už pred uh, niekoľkými rokmi, už 6 rokov teda aktívne podnikám a ja som celý život tak bola nastavená, že ja som tá typológia osobností, že naozaj nie je úplne do zamestnania. Uh, ja som bola vždy taká, ako, že voda... Hej, energetická žena, ktorá proste rada robila inak tie rozhodnutia a hľadala som nejaké iné spôsoby v tom živote, ako sa uplatniť. Takže ja už od začiatku vlastne v rámci života som veľa vzdelávala sa, takže mám dneska dve vysoké školy, venovala som psychoanalytickej psychoterapii ako výcviku akreditovaného, takže mňa to stále ťahalo ako k práci k s ľuďmi a dneska dá sa povedať, že sa tomu aj venujem a pracujem s ľudským zdrojom podnikám a pred tými šestimi rokmi som začala online podnikanie a to sa vlastne dostávame k tomu, že je to nejaký zdroj príjmu, ktorý môžem robiť online, môžem ho robiť z domu, tú prácu. Dneska síce mám aj iné zdroje príjmu, nie som ako závislá iba na tej online práci, ale je to, je to spôsob, ako dneska sa môžeme uplatiť na tom trhu a je to flexibilnejšie. Uh -huh. A čo sa týka možno teda tej práce, je to teda flexibilné ty si Uh, ty sa venuješ aj sociálnym sieťam ja viem, že ty tam pridávaš rôzne motivačné citáty a snažíš sa ľudí motivovať aby si išli za svojimi snami z ako, a s, a, s akou spätnou väzbou sa stretávaš od týchto divákov alebo sledujúcich mm -hmm. na sociálnych sieťach stretávaš sa s nejakými milými správami alebo naopak aj s takými tými typickými hejtermi uh, takto ja musím povedať, že ja milujem svoju komunitu uh, a ja vždy poviem tak že ľudia okolo nás sú odrazom kdo sme my, sami ja musím povedať, že teda zaklopať aj e, celkovo povedať, že mám veľmi dobrú, kvalitnú komunitu ľudí, máme tam veľmi blízke vzťahy, e, cítim tam takú podporu, presne e, ja sociálne siete využívam na skôr inšpiráciu druhých ľudí, e, aby som im vlastne vedela odovzať nejakú hodnotu, že není to len proste ten konzum a predaj a, a len biznisovo, ale vnímam to tak, že tie sociálne siete boli na niečo ako vytvorené, e, každý si z toho zoberie to, čo potrebuje a ja som ten typ človeka, ktorý práve tam sem prináša tú hodnotu a spájať tých ľudí, podporovať ich, ukazovať im príležitosť. Pracujem so ženami, pomáham rodinám si trošku zlepšiť finančne. Toto sú také hodnoty pre mňa, no, taký zámer toho. A darí sa ti v tom? Stretávaš sa aj s ľuďmi, ktorí práve opačne, že reagujú nejak negatívne na to, pretože je známe, že na tých sociálnych sieťach presne to je to miesto, kde ľudia, áno. možno vytvára sa tam priestor na tú, že ľudia ako keby závidia tým ostatným. Stretávaš sa s týmto aj ty? Stretávam sa s týmto. Sú to naozaj niekedy pekné, pre, také ťažké, zaujímavé prekážky alebo taká spätná väzba. Ale ja tým, že som vyštudovaný psychoanalytický psychoterapeut, tak ja viem, že ten človek, ktorý napíše hate, je z nejakého spôsobu nešťastný ten človek a skôr potrebuje moju podporu. Takže pre mňa je to tiež ako nejaká interakcia s tými divákmi alebo s tými ľuďmi, ktorí teda sledujú moje sociálne siete a pre mňa to je také, že ja im ešte skôr napíšem a zostaneme kamarati potom, takže je to aj o tom postoje. Čiže to obratíš vlastne... Uh, v Dobro, tak. Áno, tak, aby, aby, to takto... Áno, vlastne. väčšinou skončia ako moji zákazníci alebo teda priatelia. Niki, ja o tebe viem aj jednu pikošku, že pripravuješ svoju vlastnú knihu, tak vedela by si nám aj o tomto možno niečo povedať? Áno, to je taký môj životný dlhší proces. To nebolo tak rýchle, ako odsťahovať sa na Tenerife. Mm -hmm. Ja som od malička mala taký dosť pohnutejší život, tým, že som vyrasala bez maminy, ktorá mi v desiatich rokoch zomrela, takže to detstvo bolo také, že nie na rúžiach vyslate. A dá sa povedať, že všetko, čo som si v živote vybudovala, bola nejaká moja priebojnosť, cieľavedomosť a pracovitosť. To znamená, že počas tých všetkých ako životných etap som prichádzala na rôzne aj prekážky, aj nové priateľstva, aj výzvy, aj celkové také napredovanie osobnostné. A tým sú práve sprevádzané aj tie rozhodnutia. A dneska ľudia niekedy majú strach robiť rozhodnutia, takže by som tam chcela dať ako keby aj z toho detstva, že ako človek vlastne dokáže aj v tej prítomnosti, v tom jednom živote, že nemusíme riešiť ani minulé životy, vieme si vlastne ako keby upgradnúť ten vlastný život, vieme sa posunúť aj z nuly alebo z bodu A do bodu B, že naozaj je to reálne, keď človek na sebe pracuje a je to zase pre inšpiráciu ľudí, že naozaj aj žena, ktorá proste vyrastala bez rodičov, nemala proste pripravené tú budúcnosť, že Dá sa to, dá sa to proste. A chcem takto podporiť ľudí, aby vedeli výjsť z tej komfortnej zóny a zistili, že naozaj máme teraz produktívny život a treba žiť naplno a užívať si to. Čiže chceš odovzdávať aj také tie svoje tak. presne skúsenosti? Ano, zo života? A tam dať, áno, a chcem tam dať, lebo väčšinou ľudia pozerajú už na hotový výsledok. Aj, aj tie sociálne siete dneska nám tak ako prikrašľujú, dá sa povedať, že prikra, prikrašľujú nám tú realitu. A potom ľudia majú pocit, že ja mám nejaký nudný život a mne sa vôbec nedarí pozrieť si túto Čechovičovu, aké to tam má nádherné, tie palmy a tak. Ale práve ten proces, tie prekážky, aj tie výzvy počas či už podnikania alebo života, to už neukazujeme. Takže ja by som chcela v tej knižke dať takú ako fakt reálnu, proste reálny ten proces, že bolo to niekedy aj ťažké. A táto kniha je to zatiaľ iba tvoj nejaký nápad, alebo už si začala aj s písaním? Takto, je to nápad už niekoľko rokov a ja som čakala v tom živote, ešte som sa necítila napríklad, takže ešte som potrebovala takú čerešničku na torte, ktorá mi ako spustí to načasovanie, že áno, teraz je ten čas, Nikoleta, teraz je čas to napísať A toto prišlo tak pred dvoma mesiacmi. A vtedy som to prvýkrát dala von aj na sociálne siete, a hovorím, ja aj ten Myško si to pamätá, lebo sme sa o tom bavili. A teraz cítim, že je to správne načasovanie začať písať. Že teraz to cítim, že áno že je to správne. Možno práve v tej tvojej kancelárii s tým výhľadom. Presne tak. Je aj toto možno to prostredie takou inšpiráciou pre teba? Určite, lebo človek tak spomalí a začne vnímať uh, ten život aj hlavne aj ľudí okolo seba, aj tú prírodu, aj ten život tak intenzívnejšie. Naozaj tam maňána má niečo do seba. Uh -huh. A ja keď som prišla do takejto maňány, tak ja hovorím, ty brďota, ty sa tu naučíš pekne trpezlivosti, pretože tam všade, ako je Maňana, a, a celkovo je to tam také pokojnejšie. Tak si myslím, že veľmi dobré prostredie na písanie knihy. Určite áno, ale potom, keď ty si taká energická, takú ako ťa poznám, tak potom nemáš problém s tými ľuďmi tam? Vieš čo? Tým, že oni sú trpezliví voči mne, čo sa týka jazykovej bariéry, pretože ja teda španielský, ja, ja to tiež neviem ani jeden jazyk. Uh -huh. Takže to vám prezradím, hej, o sebe. A veľa ľudí, ako toto je práve tá otázka, veď my nevieme jazyky, nemôžeme sa odsťahovať. Že by aj chceli urobiť nejaké rozhodnutie, ale majú tam ten obranný mechanizmus, veď ja neviem jazyk. A toto je zás, čo chcem ukázať tým ľuďom dneska, že ja neviem naozaj ani jeden jazyk, viem češtinu a slovenčinu, ale tak dobre. <rý> Hej. Ale aj napriek tomu som aj urobili to rozhodnutie a dnes sa tam učím v praxi. Nechodím aj na žiadne doučovanie, mala som lektorku, ale vidím, že lepšie sa učím v praxi, keď sa nebojím ako, a idem do toho a pýtam sa ich a vidím, že akí oni sú trpezliví, takže aj ja som s nimi. Mm -hmm. Čiže aj, tý, aj tí domáci tam sú takí, že ohľadu plný voči tým ľuďom, čo sa tam pristahujú a možno nevedia práve ten jazyk. Tak potom ako to prebieha? Ja neviem, ideš do obchodu a potrebuješ si niečo kúpiť, niečo zháňaš, nevieš to nájsť v tých regáloch. A ako potom v tej praxi to vyzerá? No v praxi to vyzerá tak, že máš aplikácie Španielčiny v telefóne a tam máš presne, ako hej, aj uh -huh. čo zvyká, vlastne máš tam sekcie, obchod, reštaurácia, škola a tak ďalej. Takže ja si keď tak vyberiem, nájdem správne slovičko. Ale veľa sa aj pýtam, niekedy používam slovensko, anglický, španielský <laughs> slovník. Takže sa mi aj smejú kamaráti vždy, že keď poviem, že uno palačinka, že zabudnem, hej, a spojím tieto dve slovička ako španielsko-slovenské. Ale super, akože oni sú, dá sa, dá sa. A človek, tým, že sa nebojím a idem do toho rozprávaného slova, do tej komunikácii, tak to sa na teba lepí najlepšie v praxi. Jasné, je to úplne najlepšie, čo sa týka teda tej praxe. Pretože ano. oni naj, najlepšie ťa to naučia. A naučíš sa to záchodu, pretože si nútená, že e, možno je náročnejšie sa to učiť takto s nejakými lektormi a podobne. Že a naozaj. Je to aj zábavnejšie lebo ťa to privádza do rôznych teda, situácií vtipných. Zažila si aj nejakú takúto vtipnú situáciu? <laughs> Áno, zažívala som aj, keď som skomolila nejak slovička, ale oni sú takí zlatí španieli, že oni sa smejú s tebou. <laughs> vieš, že, toto Jasné. je to super, že oni sa, vieš, nie sú takí, že nepozorujú na teba, že ješ, čo si povedala, vieš, alebo že, Ale oni sa smejú s tebou, takže tak ti dajú takú podporu. Je také spontánne, je to také uvoľnené. Ja sa ťa ešte opýtam, tak teda žiješ na tom Tenerife už rok? No, sa, teraz to približujeme sa k prvému roku. Áno. A mala si už možno aj takú nejakú krízu, že nejakým spôsobom ti chýbal ten domov? Alebo... Vieš čo, ja sa musím priznať, že nie. A ani som tú krízu nejak nečakala. Že ani som to nejak v podvedomí nejak nepriťahovala, že teraz, aha, veď, teraz sa ti tu páči, počkaj za tri mesiace, hej, ak sa hovorí, že tie kvartálne e, mesiace, že vždy príde tá kríza e, celkovo vo vzťahoch. No ale neprišlo, akože ja to, ja to vnímam, akože samozrejme, e, mám tu rodinu na Slovensku, ale ja to berem tak, že tá rodina, keď príde za nami, tak ešte práve intenzívnejšie spolu zažívame ten čas spoločne, pretože tá rodina nechodí do práce, my si to tam zariadíme. A je tam tá intenzívnejší, ten vzťah, aj proste to využiteľnosť toho času. Keď sme boli na Slovensku, áno, je, bolo to také, že každý sa ráhaňa, dneska ľudia majú dve, tri práce, proste á, sú unavení z toho bežného života, to znamená, sú aj radi, že majú ten svoj pokoj. Takže ja musím povedať, že keď sme žili na Slovensku, paradoxne sme bývali bližšie, ale ten čas sme si nevedeli tak spoločne užiť. Jasne. Takže aj toto beriem á, ako plus. Niky, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si si našla čas v rámci teda nejakých výbavovačiek, že si nápadne bola na Slovensku aj na tento rozhovor. Sledovali ste alebo počúvali ste podcast 24 televízie. Joj, moje meno je Michal Grežďo a rozprával som sa s veľmi inšpiratívnou Nikoletou Čechovičovou. Niekedy na budúce. Dovidenia.